Vítajte v základnej škole s materskou školou Stankovany, ktorá má novú zmodernizovanú počítačovú učebňu. V spolupráci s miestnou akčnou skupinou Dolný Liptov sa nám podarilo získať finančné prostriedky na vybavenie počítačovej učebne. Naša škola nutne potrebovala modernizáciu vybavenia, disponovala starými zariadeniami, s ktorými žiaci nedokázali držať krok s inými školami. Cieľom tohto projektu bolo zmodernizovať a vybaviť jednu centrálnu počítačovú učebňu, ktorú využívajú všetci žiaci základnej školy. Škola sa tak za podpory MASky obohatila o nové, moderné IT vzdelávacie pomôcky. V rámci projektu sa nám podarilo zakúpiť jednu modernú tlačiareň, notebook, 15 externých diskov a 15 moderných počítačov, ktoré žiaci aktívne využívajú počas vyučovacieho procesu či v školskom klube na mimoškolských aktivitách. Reakcie žiakov sú veľmi pozitívne, nakoľko už len na oko to vyzerá oveľa lepšie, takže žiaci sa tešia, žiaci sú radi, majú modernú techniku, moderné zariadenia, takže veľmi radi pracujú na počítačoch. Zlepšilo to oveľa prácu v tom, že máme jednotný systém, máme jednotné zariadenia, kde ja im viem ukázať, či už na interaktívnej tabuli a žiaci vedia aktívne pracovať spolu so mnou v jednotnom systéme. Projekt sme začali realizovať počas letných prázdnin v roku 2022. Už začiatkom kalendárneho roku 2023 sme mali plnohodnotne vybavenú celú počítačovú učebňu. Pri realizácii projektu sme veľmi úzko spolupracovali s obcou, ktorá bola takým spojovacím elementom medzi nami a medzi MASkou. Sme malá škola, ktorá nemá dostatok finančných prostriedkov na modernizáciu vo všetkých oblastiach školy, preto sme veľmi vďační za podporu MASky.